Zo 4 gólov dali útočníci Kontiola s Altonenom. Začína sa prvé semifinále tohto šampionátu v Globen Aréne. Zatiaľ určite nie je vypredané a počkáme si, či naozaj tie červené. Išiel dopredu už Henrik Sedin, prechádza za čiaru, bránkovú čiaru. Daniel Sedin, Henrik Sedin. Henrik Sedin, prihrávka, gól! Pravdepodobne stečovaný puk, ktorý smeroval na obrancu Krok. No v tej spleti pred bránkou, kde bol Louis Eriksson a obranca Venenen. Ešte raz tá golová situácia. Henrik pravdepodobne. Hráč, ktorý je stabilným hráčom, alebo teda účastníkom oslabení. Henrik Sedin. Výborná prihrávka. A je to 2-0. Louis Eriksson. Bude sa vhadzovať pred útočnou modrou čiarou Fínov. Tu ešte raz ten gól Louis Erikssona. Tam ak ste si všimli, Henrik Sedin ako keby hlavou na... Ani Fíni pravdepodobne nedúfajú v gól, ktorý by mohli streliť v tých zostávajúcich sekundách. Už len necelých 30 sekúnd, pol minútka a Henrik Sedin trafí prázdnu bránku. Po 2 asistenciách gól pre Henrika. Švédska prvá peťka, Fínsko. Posledných 10 sekúnd zápasu medzi Švédskom a Fínskom. Fíni nedokázali streliť gól v skalopevnej obrane 3 koruniek. Ešte sa bude vhadzovať, ešte raz sa bude vhadzovať. Tak nie, je koniec tohto stretnutia. Aj Peter Forsberg tlieska svojim...